ja sam widział film o Belkarzanowi, o tym proste, jaki ma sposób żywota, jak u biedę żył, a jak się wypracował na sławnego neurochirurga. Ano, hovorím, a tam je to vzácné, že on mal dobré zázemie. I keď otca nemal, ale matka mala dobré zásady. A aké zásady? V poslednej knihe Carlson hovorí o tom, že keď prednášal študentom, vysokoškolákom, tak ho s radosťou vítali. Keď prišiel do sály, tak stali, tlieskali a okrikovali, pokrikovali, boli radostní, že ho vidia. Hovorí, že poisťovňa, zdravotná poisťovňa kúpila knihy pre každého študenta a darovali im to. A oni hovoria, my sme si dovolili zriadiť klub Ben Carlsona. A tam by sme rešpektovali tie zásady, ktoré máte vy. Aké? Hovorí, nepozerať televíziu. Maličko, raz, dvakrát. Ale denne čítať dve knihy. Nepozerať televíziu je zaujímavé, proste to je veľmi aktuálna myšlienka pre dnešok. Jedna sestra mi hovorí, neviem, čo mám robiť. A moje vnúčata, jak prídu zo školy, nejdu ani jesť, ale hneď zapína televízor. A sedí pri televízore a pozerá, hovorí, a čo všetko tam ukazujú, to je hrozné. Ja mu to nemôžem zabrániť. Mama nedovolí. Takže nepozerať televíziu, ktorá chce naplniť našu myseľ niečím, aby sme mali toto pred očami a ponúka nám rôznu zábavu, ktorá je zlá. Ja je zlé, keď človek nevidí Krista. Keď nevidí a nepozná jeho dielo. Že on sa vlastne obetoval. Opustil slávu nebies a prišiel na túto zem, aby ľudí naučil dôverovať, aby ľudia naučili, že on je tá cesta, pravda a život, a aby predovšetkým poznávali jeho. Čítal som zaujímavú skúsenosť, ktorú by som tak povedal. Po prvej svetovej vojne jedna Slovenka, volá sa Mária Kováčová, hľadala svojho manžela v Mexiku. Tam po biede vycestovala aj so svojím synom a ubytovali sa v jednom meste u ľudí, ktorí boli milí, láskaví, ponúkli jej príbytok, ona to prijala a skromne tam žila a snažila sa nájsť svojho manžela. Hovorí, tá pani bola ochotná zariadiť nám izbu. Dala nám tam perinu, dala nám všetko, čo sme potrebovali. Ešte občas aj jedlo nám dala. A my každý večer sme čítali Bibliu a spoločne sme sa modlili. A istého večera táto pani, ktorá bola Talianka, prišla a prekvapila ich. Pozrela na knihu, ale hneď aj vybehla von
a prišla s talianskou Bibliou. A otváraju a hovorí Biblia a po taliansky hovorí moja sestra. Objavajú, oboskali sa a krakli a spolu sa modlili. A rozumeli. Ona, Slovenka, ktorá nevedela taliansky, rozumela tejto reči. Ale už jej tvár vyžarovala niečím, že tým svojim pokojom a tou svojou radosťou a tiež aj vďačnosťou. A práve tak aj táto Slovenka. A Pán Boh to dal, že sa navzájom stretli a mohli sa spolu radovať. Apoštol Pavel v 2. liste Korinťanom v 3. kapitole hovorí, a Pán je duch. A kde je duch Pánov, tam je sloboda. No my všetci odostretou tvárou vzhliadame sa v sláve Pánovej, ste v zrkadle. Meníme sa na ten istý obraz od slávy v slávu, ako od ducha Pánovho. Vzhliadajúca v sláve Pánovej ste v zrkadle. Preberajú jeho obraz, jeho tvár a menia sa od slávy v slávu, ako od ducha Pánovho. Pán Boh oslobodzuje človeka, dáva mu radosť. A má iba to prianie, aby mal bázeň Božiu a aby oslavoval Boha. Taká je to veľká prednosť, že toto môžeme poznať. A že môžeme nášho Boha vyznávať a tiež ho môžeme tiež aj oslavovať. Spievať pieseň vďaky a chvály. A ukončil by som textom zo Žalmu 72. Je čítam až 18. Nech je požehnaný Hospodin, Boh, Boh Izraelov, ktorý sám jediný činí divy. Nech je požehnané meno jeho slávy až na veky. A nech je celá zem plná jeho slávy. Amen.